Trying to forget you, I'm all alone in a ghost town. There's a beautiful madness inside my soul and I can't stop. Čauko priatelia, zdravíme vás, tu je zase Padmam rodinka. Po také hodinke a pol, dvoch hodinkách približne sme v jednom takom nacionálnom parku. Tak si chceme pozrieť jeden vodopad, nie ešte tento vodopad, to je blízko parkoviska. A tu musíme ešte ísť nejakých pár metrov. A tuto je ešte aj taká reštaurácia, to je priamo v takej jaskyni vo vnútri. Čo sme čítali a sme sa dozvedeli, že je tam veľmi, veľmi dobrá reštaurácia. Čiže pobudneme tu pár hodiniek, ukážeme vám, ako to tu vyzerá. Celá Padmam rodinka je dneska tu, čiže ide sa na to. Pozrite sa ľudia, som teraz zostal za chvíľku stať, tu je taká hlbšia voda, to je potok a všade sú pstruhy. Tí sú tak či tak len v čistej vode a tu je to také známe, že je tu veľmi veľa pstruhov. A super čistá príroda. Pravda, deti? Mm-hmm. Takéto niečo bolo prvé u mojej babky. Pokedy začali do potoka lievať čeličo iné. Tu sú aj medvede, si to vedem? Mm-hmm. Ha? Ha? Aha, Mariček, domček pre nás. Okay. Tento? No. No? Už aj hotový, netreba nič robiť. To ľudia, pri takýchto horúčavách sa v prírode dá o moc lepšie vydržať. Neviem ešte, ako ďaleko to je. Čo si mi chcel ukázať? Čo si videl? Pirány? Nie. Dobre, teda, teraz musíme ísť zase naspäť, pretože toto predsa len nie je ten vodopad, čo sme si chceli pozrieť. To možno túto vidieť, že keď z jary prší veľa, takže tam tadiaľ aj voda ide cez tie kamene. Všade je tam taký mokrý mach, ešte ten zelený a podobne, ale toto určite nie je ten vodopad, čo som videl vonom, na YouTube. Čiže sme sa rozhodli predsa ísť do reštaurácie, keď už nevieme teda, kde je ten vodopad, tak sa ideme posilne do reštaurácie a s plným žalúdkom sa aj lepšie rozmýšľa, pravda, Andrej? Uh-huh. Čiže tuto píše 150 metrov, ale však mne by stačil aj tento vodopad inač, nie? No. Keď pôjdeme pod ten vodopad a spravím takú extra fotku, to vyzerá, aké by mal 20 metrov. Pozrite sa na to, pekne spravené. To sa mi to aj ľúbi ľudia na Srbsku, ale všetko v Srbsku, že je tu všetko ešte také neporušené, tá príroda. Nijak v niektorých iných krajinách. Okay. Tu sa robí chleba, tu vám ukážem, jak sa ešte pred 100 rokmi robí chleba. Múka, múka myslím, áno. Dáva nemaj zlazi. Áno, áno. Máli okreť. Okreť, obyto nejde. Priatelia, deti ešte hrá za chvíľku futbal. My sa pojeme teraz nájsť. Tuto vonku je bohužiaľ rezervované. Musíme ísť dovnútra. Aspoň Patrik povedal, pravda? Patrik, to je rezervované. Pojeme dovnútra, sa najeme a potom si pojeme pozrieť vlastne ten vodopad, kvôli ktorému sme prišli. Pozrite sa ľudia, teraz sme v tej reštaurácii. Super, je tu príjemne. To je jak v jaskyni, keby sme boli, pravda, zlato? No. Jeden stôl bol ešte prázdny. Toto je všetko rezervované? Áno. Wow. Sme mali šťastie. Super. Vonku je tiež terasa. Pozriem. Pozrite, to je tiež jedna veľká terasa ešte vonku. Nádhera, čo? Wow. Co priateľa, pokedy čakáme na jedlo, sme ani nevedeli, že vlastne tu za chrbatom máme ten absolútny highlight a to je prekrásny, prekrásny vodopad. Pozrite sa, ale najlepšie sami. Není to síce jak v Plitvických jazerách, ale ozaj veľmi pekná, veľmi čistá voda. Co priateľa, čiže ste pripravení, pozrite sa na to. Podobne jak v Plitvice, nádhera niečo, čistá voda. 35 stupňov, ale vôbec to není cítiť. Ale k tým highlights patrí samozrejme aj tá reštaurácia, čo je tu, ale ozaj nádhera, čo? Andrej nás prišiel práve zavolať, že je už jedlo na stole, čiže to je asi ten najväčší highlight dneska, nie vodopad. Aspoň tu v Srbsku.
To priateľa, čiže ďalší highlight môžete vidieť. Anka už objednala veľkú veľkú misu jedla. Tu má šalaty, šopský salát a tento chleba, čo vidíte, ten ešte teplý, to robia z toho mlynu, čo som vám ukázal, z tej múky, storočného mlynu, čiže ide sa na to. To, práve sme sa napapali, Anka ešte sedí pri stole, čaká. Ja som si myslel, že idem a ukážem vám ešte, čo tu všetko je. To je taký veľký areál, tak krásne spravené. A tu sú nejaké schody hore. Patrik a Andrej už išli až skoro celkom hore. Si pozriem, čo tam je, možno sa dá ísť zas celkom na ten vodopad. Dobre, teda, tu to vidíte, tu je ten vodopad. Tu to sme dole boli, tam sa robí fotky. A aj tam pod tými stromami je tá reštaurácia. Tu sa dá ísť dole po schodoch. Wow, pozrite sa na to. Haló, Patrik. Toto je vlastne ten potok, ktorý ide do toho vodopadu, čo? Tu vidím ale potom ďalšie, že tam nejaký blbec zahodí sáček alebo plechovku z piva. Toho by som tu najradšej ponoril do tej studenej vody. Aspoň na pol hodinu. Takýto výletík, keď podniknete, ako vždy poviem, tak mi žiadna joga netreba. Čerstvý vzduch, čistá voda, dobré jedlo. OK, David, a teraz ty. Aha. Ideš. Super. To, Matej akurát vylieva vodu z tej umelej fľašky a dá si vodu, ktorá sa dá aj piť. To je živá voda, nie henta umelá. Tohto sa môžeš napiť, Patrik. Myslíš, že sa otrvíš? Super, Matej. Pomôžte mu. To, priateľa, čiže pomaličky ideme domov s plnými brúškami. Natankovali sme aj čistú vodu, živú vodu a nie tu z tých umelých fľašiek. Takéto výlety máme najradšej, pravda. Čiže ešte teraz nejaké 2 hodinky domov a vidíme sa zase v ďalšom videjku. Čauko. Čau.